Dámy a páni, teraz vítajte prosím pána Ištvána Battu, duchovného synového radca, ktorý vám priniesol odkaz reformovanej cirkvi na Slovensku. Potom nasleduje Zita Furková, ktorá vám priniesla odkaz Roberta Bezáka, bývalého trnavského arcibiskupa. Ďakujem. Szép jó napot kívánok mindenkinek, áldás békesség. Pozdravujem všetkých zúčastnených s Pánom Bohom. Milostivý Bože, Otče náš skrze Ježiša Krista, ďakujeme Ti, že sa môžeme v bratskej jednote obrátiť na Teba, že sa môžeme uchádzať o Tvoju pomoc. Ježiš Kristus, pomôž, aby sme prepáčili bezbožným vinníkom. Služobníci verejnosti sa stali pánmi verejnosti, ktorí pravdu vopred poznajú, vedia, čo je správne. Nevidomí sú oni chudáci. Prosíme ťa, daj im zraky vidiace. Daj im pravú vieru, nech sa pokora a vďaka prebudí v ich srdciach. Ale Pane, prosíme ťa, maj na pamäti ľudí falošných a hriech podporujúcich. Bohom danou povinnosťou našej reformovanej kresťanskej cirkvi je postaviť sa za pravdu. Vo svojej dôstojnosti poníženú Hedvigu Malina, matku 2 detí, mocní donútili k opusteniu krajiny. Ale ich ciele sú iné. Cieľom je zastrašenie občanov, povláčenie a poníženie celého na Slovensku žijúceho maďarského národného spoločenstva. Na mužke je aj identita a sebaúcta. Pane, vzývame ťa, pýtame sa, kedy bude pikať vinný, kedy sa nebude očierňovať nevinný. Pane, prosíme ťa, vystri svoju ochrannú ruku nad nami, daj, aby sme boli tvojím neuchvejným ľudom. Amen.